V živote nastanú chvíle, keď sa nedá nič urobiť s tým, čo veľmi chceme. Tužíme po niečom veľmi, ale hodiny tikajú a riešenie jednoducho nikde nie je. Každý od nás niečo čaká, milujú, keď dávaš a nemusí sa vracať. To, ako sa si cítiš, nikoho netrápi ani nechce vedieť. Keď rastieme, tak sme sami nezaujímaví, odignorovaní posmechom a zhadzovaným sprevádzaní. Žiadny súcit, žiadna pomoc, podpora či pochopenie, povzbudenie, potešenie neregistrujeme. Nikde nič, iba ty hodený do prázdnoty. Krúta pravda o všetkom a všetkých dennodenne premietaná pred očí a odkrýva ich tajnosti. Prekvapenia také silné, že ubúda z radosti. Cítiť vnútri hrudi v duši iba riadne bolesti a starosti. Stúpa pocit hnevu od príbehu ku príbehu, mení o nich celú vieru. Nenávisť by chcela chladnokrvne ubližiť každému, spravodlivosť za úplne každú cenu. Ale to je cesta, čo vedie len dole, viacej k nému, k rohatému. Ako teda vyriešime túto tému, že sa ubližuje človeku dobrému? Majú na to stratégiu premyslenú, pozorovať srdce a dostať sa čo najbližšie k nemu, lebo naivnému stačí dať len nehu, nainštalovať mu do systému ilúziu vytvorenú a len čakať na tú pravú chvíľu, kedy nie je v strehu. Byť pred ním aj dvakrát vpredu svoju rolu, mať tak zaistenú, nech sa mu len smejú. Obrať ho o možnosť opäť nabrať sílu k ukončeniu prepojenia k jeho príjmu. Preto je potrebné občas budzovanie hnevu. Ukáže mu odovzdávanie sa nejednému telu. Nemôže mať kľudnú myseľ, uzdravenú, pokojnú a sústredenú. Takto dobráko by vzala deti jeho ex na pekne dlhú dobu, má zdroj príjmu a vštěpuje tým malým jej verziu. Nečakala, že sa dá dokopy, prekúkol jej organizáciu všetkých takých parazitov ako ona, čo na úkor iných žijú. Pochopil tú baktériu, každú jednu vlastnosť, ktorú majú, aby existoval tento vírus. Telostroj na financiu, sú tu medzi nami, vysávajú energiu. Už sa o nich vie a začína sa o nich baviť. Množstvo ľudí mali tú čest stretnúť sa s takýmito monštrami. Nie je to len jeden prípad, opakujem, dávaj pozor na nich. Dôležité je si naštudovať viacej o tom, lebo žijú v tele človeka, ako by si oblek dali. Moje rady znejú veľmi jasné, keď chceš ukladaj si ich do hlavy. Zameraj sa na ich emócie, city a zasady. Všetko pekné, čo len existuje, no im vadí. Pýtaj sa na kreativitu a ambície, čo ich baví. Hlavne nebuď slabý, aj keby ti telo dali. Nedovol to, že ťa bude riadiť, ostaň vytrvalý. Pokračuj vo svojom cestovaní, nedovol nikomu zmeniť tvoje plány ani za nič. Keď myšlienka na ňu príde, tak ju zmeň na niečo iné. Okamžite sa jej musíš zbaviť, svoje city pevne strážiť, to je základ, nemôže ti vadiť. Keď odíde, vymaš celú pamäť o nej a ži ďalej na niečo, buď zameraný. Ak sa chceš podeliť o to, čo si stretol s nami, tak budeme radi. Je potrebné, aby sme si pomáhali, všetky druhy spozorovali a študovali. Silnejším sa stali, predvídali situácie a pod kontrolou mali život presne podľa svojej predstavy. Učíme sa o priestore a názvom život, ktorý máme pred očami, do ktorého sme sa dostali. Spojením otca a mámy, ak som spravil chybu, tak ju už nespravím. Počúvam, vnímam, rozlišujem dobre a zlé strany, rešpektujem zákon karmy, prajem zdravé telu aj duši. Spí, všetkých živočíchov zdraví, už ste spozorovaní. Všetko zlé pominie, Božia sila sa už na vás valí. Všetkých živočíchov zdraví, už ste spozorovaní. Všetko zlé pominie, Božia sila sa už na vás valí.